Ďakujeme krásne. Vítajte v našom slnečnom štúdiu. Pre niektorých možno zamračenom, aj upršanom. Áno, všetko to sa tu dnes stretáva, lebo obehli sme celý svet s vami a vlastne naši diváci počas týždňa tiež. Musím vám povedať na rovinu, dievčatá, že toto je pre mňa jeden z najúspešnejších modne týždňov. Naozaj to nehovorím často a tým, že tu máme rôzne baby, tak som aj veľakrát zhovievavá a nie možno až taká kritická, ako by som bola, keby hodnotím nejakých modných blogerov alebo influencerov, čo sa v tej mode naozaj vyznajú. Takže naozaj som veľmi na vás hrdá, že každá jedna z vás ste vytvorili dobrý outfit a myslím, že môžete byť teda fakt spokojné s tým, čo ste vytvorili.